Mojím cieľom je prinášať príbehy ľudí, ktorí tvoria Oravu a posielajú do sveta. A Jana z Dobrej cestovky to už robí roky. Janka, vítaj. Ďakujem, ahoj. Dobre, poďme sa dneska teda porozprávať, ako funguje cestovná agentúra, nie kancelária, a teda ako vznikla Dobrá cestovka. Čo bol ten impuls? Dobrá cestovka je fakt, že bola to dlhá cesta, je už za nami, už sme tu 13 rokov. A pred 13 rokmi, v roku 2012, sme sa stretli so Silviou, s mojou terajšou spoločníčkou, ktorou sme sa poznali z Gimpla. My boli veľmi dobré kamarátky, ale počas výšky sme sa nejak tak ako si rozišli sa nám naše cesty, potom sme sa znovu začali stretávať a skončili sme výšku a obidve sme boli tak na tom, že sme nevedeli, čo so životom ďalej. Ja som skončila, neviem, či to chcem povedať čo, ale skončila som učiteľstvo a vedela som, že nechcem učiť. A Silvia študovala cestovný ruch. Tiež skončila školu a nevedeli sme, že čo znača tým životom, že čo ideme robiť ďalej, no tak sme sa stretli a išli sme na pivo. No. A počas toho večera sme strašne rozmýšľali, že čo ideme robiť, my chceme podnikať. Ja som vedela jednu vec, že nechcem sa niekde zamestnať, ale že chcem podnikať. Neviem prečo, možno aj preto, že od 15 som pomáhala otcovi v podnikaní, hej, že som síce predávala cement, ale od cementu k Malte to není ďaleko, takže vieš, tak už teraz to je jedno. Ale vtedy sme fakt mali brutálne nápady. Nás napadali také hlúposti, že proste poďme predávať niečo z Číny, alebo poďme si otvoriť požičovňu šiat, alebo nejakú takú blbosť totálnu. A čo bol ten impuls, to, že poďme urobiť teda tú cestovnú No, že sme nevedeli zistiť ten iný biznis, všetko malo nejaké veľké vstupy na naše pomery. Vtedy, vieš, máš 25 rokov a proste všetko je drahé a potrebuješ nejaké vstupy. A potom mňa tak napadlo, opýtala som sa Silvie, že vlastne to, čo robí teraz, lebo ona popri škole aj robila predcestovku jednu, tak vravím, že nemôžeme robiť akože toto, že poďme byť cestovka, nie? No tak ona vraví, že to je celkom komplikované, lebo je to viazaná živnosť. A vieš, keď sedíš v 2012 niekde v bare a nemáš ani pomaly dotykový telefón a nevieš si tie informácie overiť. Nemáš ChatGPT? Dneska, keby som tam sedela, tak už aj marketingovú stratégiu urobím, vieš, aj logo, aj všetko tam vyklikáš za ten večer, no ale vtedy to bolo len také, že do vetra otázky, hej, že a bude sa to dať a to je viazaná živnosť a ja neviem, či to spĺňame a tak. A potom si predstav, že my sme ešte v ten večer, fakt bola už asi polnoc, my už sme sa akože rozhodli, že hej, že to by šlo. A ešte v ten večer sme začali rozmýšľať, že ako sa budeme volať. My sme ešte nevedeli, či vôbec môžeme existovať a my sme už začali rozmýšľať nad tým, že ako sa ideme volať. A ja neviem prečo, ale všetci chceli byť vtedy nejaký internacionálny, vieš, sa nás napadali fly, travel, vieš. A ja vravím Silvi, že akože halo, ukľudni sa, my sme tu na Orave a akože ja chcem, aby nám ľudia rozumeli, že ak máme byť cestovka, tak poďme byť dobrá cestovka. A Silvia tak kúka na mňa a vraví, čo ti šibe, veď akože domena dobracestovka.sk, veď to už isto tak to má, že to teraz akože čo si myslíš, že budeme potrebovať web. A ja hovorím, že dobre, počúvaj, ideme domov, už je strašne veľa hodín a už nám bolo fakt, že veselo. Tak pamätám sa ako dneska, že som o 1:30 ráno doma zapala počítač a kupovala som doménu dobracestovka.sk. Wow, ale bola voľná. Bola voľná, kúpila som to cez web support a stala 22 eur a máme ju dodnes. Super. A prečo práve v Námestove ste sa rozhodli urobiť túto dobrú cestovku? Ja som chcela zostať na Orave a ona tiež. Predtým bola v Bratislave na škole, ja som bola v Nitre, ona žila aj v Žiline a takto. A proste tak sme si povedali, že poďme robiť nejaký biznis tu, lokálny biznis. A ešte sme vôbec netušili, že aká to bude komplikácia celé. Dobre, a aká je napríklad tvoja definícia takej dobrej dovolenky? Moja? No, kľud, výborné jedlo a taký proste dovolenkový vibe, že si úplne oddychneš a no neviem, proste taká príjemná atmosféra tam musí byť a musí to mať úroveň. Musí to mať úroveň. Akú úroveň? Alebo teda, čo musí spĺňať taký, dajme tomu, teraz hotel? Teraz sa ideme baviť o tom, že čo ja osobne, áno, čo ty preferuješ? Ja mám rada strašne také pekné veci, také prírodné, že proste nie je žiadne prečačkané interiéry. Ja mám rada hotely, ktoré spôsobia tak nadčasovo a také, že ktoré uspokoja vlastne každého, kto je trošku náročnejší už. Super. Paráda. Ale to sa vyprofilovalo. Počúvaj, kedy si mi stačil Egypt za 300 eur, to bola moja prvá dovolenka. Wow. A čo bolo v Egypte za 300 eur také, že... No, to bol úplný začiatok všetkého. Lebo vlastne... Ako si mám predstaviť hotel napríklad? Že ako vyzeral? Alebo tá cesta za 300 eur
To autom snáď sa šlo, nie? Nie, to bolo normálne last minute, ale bol v januári, vieš. Koľko je stupňov v Egypte v januári? Tak príjemne, pre Oravcov úplne ideálne. Tak akurát. Ako neokúpali sme sa moc v mori, ale bolo to akože fakt zážitok, že ja som vtedy bola prvýkrát na takejto all-inclusive dovolenke, hej, bola som tam so sestrou, ale to bol zámer proste ísť tam, pretože my už sme vlastne začali podnikať a koho napadne otvoriť si cestovku po sezóne, hej. To dneska asi nikoho, to len nás dve mohlo napadnúť. Aha, že vlastne ale vieš, zase to vezmeme tak, že mali sme strašne veľa času na prípravu, hej, že sa ideme na to všetko pripravovať, ale keď začneš podnikať, tak nemáš chuť sa pripravovať, proste chceš zarábať. A to nejde bez toho, aby si vedel, čo predávaš. Áno. Takže keď prišla šanca, že už sme akože mali tie veci zabehnuté a zrazu sa tam objavil last minute a zase nestali nám tam rady pred cestovkou, hej, po prvých 3 mesiacoch, tak sme si povedali, že no tak poďme do toho Egypta. Najskôr šla Silvia, potom som šla ja, ešte sme sa tam míňali vlastne. A bolo to super, akože zážitok, išlo nás 6 báb a bola to sranda. Wow, super. Dobre, a vráťme sa späť. Pamätáš si napríklad na svojho prvého klienta, ktorého si poslala do sveta? Ja si neviem, či to môžem povedať, že to bol klient, ale ja si úplne pamätám na prvú pani, ktorá vôbec vošla do kancelárie. Ona nič nekúpila, ale to bolo veľmi zaujímavé, lebo prišla, vedľa nás bol textil, vieš, ja som aj skôr myslela, že ide do toho textilu, ja viem, tu niekto ide. A že zabludila. Že tu niekto ide. A pani otvorila, že dobrý, vy ste tu tá cestovka? A my, že hej, že čo? Počúvajte, a máte Thajsko? A ja kúkam. Že Thajsko, Orava. Ty kokos, že prvá prišla a že Thajsko? A ja, že no, že áno, samozrejme, mne už šrotilo v hlave, vieš, že Thajsko, aké počasie, čo aj budem všetko rozprávať, blablabla. A je vrem, no a odkiaľ by ste chceli odletieť? Že z Viedne, alebo z Prahy, alebo ako viete, lebo to tak nelieta zbrať. Letieť? Že ale ja som chcela ísť autobusom. Pozerám na ňu, akože pani, fakt, autobusom. Hej, veď ja som videla plagát v Kubíne na bytovke. Plagát Thajsko, autobusom. Vrem, nebolo to náhodou niečo iné? Vrem, nebolo to Toskánsko? Hej, Toskánsko. Takže akože prvý klient bola pani, ktorá chcela Toskánsko, ktoré nazvala Thajskom. Topka, to tebe muselo šrotovať. Akože, vieš, doláre, všetko, idem predať Thajsko a Toskánsko autobusom, ale nakoniec sme zistili, že my ešte také veci nemáme v ponuke, takže to a už máte Toskánsko autobusom v ponuke? Samozrejme, máme, môžeš ísť ochutnať vína. Ty kokšo, topka, síry, vína, všetko. Zážitková gastronomia, zážitkové cestovanie, všetko. Dobre, keby si ty mala byť nejaká destinácia, ktorá by to bola a prečo? Ja si myslím, že ja by som mohla byť taký Mauritius. Prečo? Lebo je to krajina, kde sa nerobia rozdiely medzi ľuďmi. Že proste tam je jedno, či sa babka ráno zobudí a vedľa je bližšie mešita, ona je moslim, hinduistka alebo kresťanka. Ona sa tam ide pomodliť a ide ďalej, hej, že proste ja som tiež taká, že ľudí nejak nesúdim, alebo proste nemám takú tendenciu, proste ku každému sa chcem správať fajn a mám rada takú toleranciu a tam, keď prídeš, tak tam máš taký pocit, že tí ľudia sa navzájom tolerujú a že je to naozaj krajina, kde sa nerobia rozdiely medzi ničím. Všetci tam si tam tak pekne nažívajú a druhá vec, že je tam nádherný oceán, nádherné hory a všetky veci, ktoré človek potrebuje zažiť na takej exotickej dovolenke a sú to všetko pekné a luxusné veci. Ja sa teraz tak trošku zahambím, a kde je Mauritius? Mauritius, nevieš, kde je Mauritius? V Indickom oceáne. Indický oceán. Vieš, kde je Madagaskar? Áno, to viem. Kráľ Jeliman, poznáš, hej? Ten taký čierno-bielý. Áno. No tak hneď vedľa napravo. Skunk. Áno, skunk. Hneď vedľa napravo kúsok. Dobre, wow. To či je pri Afrike v podstate. Áno. Wow, super. Čiže tam je úplne takéto tolerantné všetko. Ale to je v akej akože v podstate vláde, alebo niekde sa to nachádza, to je tam čo? Komunizmus, alebo Nie, Európa? tam je demokracia. To je vlastne Francúzi to. Francúzi to kolonizovali. Zaujímavé. Dobre, aký najväčší cestovateľský trapas si zažila ty osobne? Cestovateľský. Akože teraz sa pýtame, či to bolo na mojej dovolenke súkromnej alebo na infoceste, či to je jedno, hej? To je jedno. Kdekoľvek, hoci čo ťa napadne. Neviem, čo by som povedala, ale také dosť fail bolo, keď som bola na infoceste v
To bolo, tuším, tam sme išli cez 3 destinácie, to sme išli Kanárske ostrovy, Kap Verdy a potom Maroko. A v Maroku sme boli iba 24 hodín, lebo my si tam ráno, ani nie 24, my si tam ráno prileteli, potom sme išli pozerať 3 hotely a potom sme išli už znovu na letisko a leteli sme domov. Čiže na jeden deň ste boli iba. A to bola infocesta. Išli sme tam pozrieť 3 hotely. A ja z tých hotelov nemám ani jednu fotku. Lebo ja tam z tých hotelov si pamätám iba záchody. Mne bolo tak strašne zle, že som asi... Ale niečo si zjedla asi pravdepodobne. Áno, myslela som si, že to je pokazená kreveta z Kap Verd, ale nakoniec to bol pozitívny tehotenský test. Takže nakoniec všetko zle bolo na niečo dobré. Hej, takže to bol taký trapas, no. Super. Dobre, ostaňme pri tých infocestách. Vy máte možnosť ísť aj nejako na takúto infocestu pravdepodobne, alebo čo je to tá infocesta? Infocesta je to, že asi by som najskôr mala povedať to, že tak... Či sa vrátime potom neskôr? Vrátime sa neskôr k tomu, lebo to trošku nadväzuje aj na to, že čo my vlastne robíme a pre koho robíme. Dobre. Poďme ešte na nejaké možno teda príbehy, alebo teda skôr teda Oravci a cestovanie, ako to funguje. Ty si mi spomínala, že Oravci nie sú vaši, že všetci klienti, ale že máte klientov v rámci celého Slovenska pravdepodobne. Gro klientely tvoria Oravci, lebo sme tu lokálna cestovka, že agentúra je lokálna, ktorá je zameraná hlavne, sme v Klinci, takže vieš, proste kto príde, tak toho obslúžime, ale my veľmi veľa klientov máme aj online a tí nie sú vždy z Oravy. Ako väčšina je z Oravy, ale máme veľa klientov aj z mimo Oravy. OK, a kam najčastejšie cestujú Oravci? Do Turecka. Turecko je topka. Hej, do Turecka. Dobre, a je tam nejaký rozdiel napríklad, že kde cestujú mladí alebo starší, alebo je to proste to Turecko a ideme... Tak mladí idú väčšinou po cene, akože väčšinou máme také partie, ktoré pravidelne chodia, hľadajú destinácie, kde bude aj nejaká zábava, vieš, že proste idú sa tam rozbiť. A to sú aké napríklad je to destinácie, kde sa vieš ísť rozbiť? Že najčastejšia? Do Bulharska, na Južný Cyprus, na Malorku, na Ibizu. Hej, že to sú také tie pre mladých destinácie a niekedy aj máme také požiadavky, že vyslovene, aby to bolo blízko nejakého klubu, alebo že aby to bol hotel len pre dospelých, že nechcú tam deti, vedia si dopriať. Mladí. No jasné. Wow. A tí starší potom? A tí starší potom, akože ďalšia skupina je taká, že rodiny s deťmi, tam vyslovene to Turecko hra prim, lebo tam dostaneš najviac muziky za tie dané peniaze, už len záleží od toho, koľko tých peňazí máš, koľko ich chceš minúť, ale tie služby sú tam fakt super a hlavne rodiny s deťmi to využívajú. No a potom takí starší, úplne starší, tak tí sa väčšinou tak boja, vieš, že nevieme, že kde a že my tak, keby dcéra šla s nami, viete, my nevieme po anglicky a tak tých sa tak snažíme učiť cestovať, že proste, že nech sa neboja, že tam sa o nich postarajú delegáti a všetci, tak tí väčšinou si vyberajú také, že krátky let, Bulharsko alebo Grécko nejaké pekné a potom aj ešte stále máme klientelu aj na to Chorvátsko autobusom, keď sú takí úplne, že sa boja do toho lietadla ísť. Ale tiež Turecko. Majú také predsudky ešte tí ľudia voči tým lietadlám? Majú. Hej. No jasné. Že nechcú, že vyslovene ti povedia, že proste, viete čo, že lietadlom radšej nie. No jasné, máme takých. Ale sú to aj mladší, starší? Aj mladší by si sa čudoval, normálne. Fakt. A čo je taký, prečo ti to povedia? Že neopýtaš sa napríklad nikdy? Ja sa nestaram úplne do detailov, dobre. Ale... Secret. Nie je to secret, ale ako ja si myslím, že často sa nám podarí práve zbúrať ten predsudok. A že sa im snažíme to vysvetliť, že fakt to netrvá dlho, že nebojte sa, že má to menšiu nehodovosť ako auta, ako v priemere na cestujúcich. Ale to akože tak niekedy sa nám podarí ich otočiť. Zlomiť trošičku. Wow, to je super. Dobre, a aká je topka napríklad zimných destinácií pre Oravu? Teda čo tí ľudia, kam chodia v zime a kam chodia zase v lete naopak? Zimu by som tak rozdelila na takú, že oravskú zimu, to máš už ten december, január, február, kde reálne máme zimu, tak tam ako niekedy prídu, že chcú ísť do exotiky a pre niektorých je exotika už Egypt, ale tak to im vysvetlíme vždycky, že to nie je až také teplo, ako by očakávali. Ale veľmi akože tým, že prišlo na Slovensku tie lety priame do exotiky, Zanzibar, Oman,
Emiráty, Dominikánska republika, takže už si vyberajú z toho, ale tak, keby som to zhrnula, tak asi Oman najviac, Bahrajn, Katar. Že tieto destinácie, lebo ten Bahrajn, Katar je taký, že tam nemáš až taký dlhý let, vieš, že to ešte zvládnu, ale potom hlavne musí to byť priamy let. Na to lipnú, že veľa ľudí chce priamy let, boja sa prestupovať. Aj keď ich robíme osvetu, hej, že to nie je nejaké strašné. Nejaký problém v podstate prestúpiť. A že ti vlastne ešte aj natiahneš kosti, keď letíš 12 hodín, je lepšie sa kde si prejsť a potom pokračovať, ako sedieť 11 hodín v rúre, ako my to vravíme. Tomu ver. A aký je najväčší sen Oravcov? Kam chcú ísť? Ale napríklad sa boja, alebo si na to ešte netrúfajú. Že proste majú to ako sen, ale povedia ti, že to možno takedy inokedy. No možno aj tie vzdialenejšie destinácie také, že kde treba prestupovať, vieš, že ktoré sa nedajú na tie priame lety. Ja neviem, práve možno... Čína, Hongkong. Nie. Tak to akože je pravda, že ťažko sa nám prehovára ich na poznávacie zájazdy a to je škoda, lebo fakt máme v ponuke strašne veľa poznávacích zájazdov, takých okruhov, kadejakých, vieš, a oni sa toho trošku boja, že... Ako funguje taký spoznávací zájazd, ten okruh napríklad? To je to, že väčšina týchto poznávacích zájazdov nezačína v Námestove ani v Bratislave, ale proste ty sa tam musíš nejako dostať, hej. Čiže oni majú z tohto strach po väčšine, že ako ja zajdem do tej Viedne a kto a čo a ako tam prestúpim v Katáre a neviem čo. Iba je to Viedeň v podstate. Hej, Viedeň že alebo Budapešť. Že nie je to, že dostan sa do Číny. Nie. Ono to je všetko ako balíček, hej, že tam ich bude za ruku už vodiť sprievodca, všetko majú výklad, majú proste zastavenia v rôznych tých atrakciách, hej, že proste majú okruh, napríklad Thajsko, Sri Lanka, Maledivy, hej, celý okruh, alebo okruh Dubajom a podobne, že je to pospájané, tie programy sú úžasné, najradšej máme Maroko, hej, čo posielame ľudí na takú križovatka Buoni a Fareb sa to volá, to je taký veľmi pekný poznávací zájazd, alebo Oman, že nezažiješ tam len to ležanie pri mori, ale proste aj poznáš tú krajinu, prídeš s veľkými zážitkami a tie výklady, ktoré sú tam, sú to naozaj fundovaní ľudia, ktorí sprevádzajú a že škoda, že toto nechcú tak. A tieto poznávacie ako keby zájazdy by si komu odporučila, dajme Všetkým, to? Aj tebe. Veď dobre, to je super, ale napríklad skôr asi tým bez deťmi, alebo taký... Ale sú aj poznávacie zájazdy s deťmi, ktoré sú zamerané. A zvládnu to tie deti? Pohoda, safari v Kenii. Normálne deti. No jasné. Ty kokšo, to si neviem ja sám predstaviť. Ja sa na to teším. Zmenili sa nejako ľuďom preferencie po pandémii, alebo nie? Ostalo to všetko rovnaké? Čo sa týka destinácie, alebo takto, ja nemám pocit, že by to bolo predtým iné, ako je to teraz, ale skôr by som povedala, že boli ľudia takí hladnejší po cestovaní po tej pauze. Takže ten nárast tých klientov bol veľký, že aj cestovky išli do toho opatrne po covide, ale ten ďalší rok už potom naozaj, ako sa rozcestoval svet, tak to išlo do veľkých čísel. A mám pocit, že ľudia už tak... Na začiatku mali možno taký pocit, že či môžu tým cestovkám ešte dôverovať. Lebo vieš, cez pandémiu to bolo tak, že nikto nevedel, že čo bude. Nevracali častokrát peniaze a bol s tým problém. No. Ako ja nezávidím Silvii ani jednu sekundu, čo tam strávila vtedy, pretože my sme sa premenili na linku psychologickej podpory, lebo si zober, že to bol marec, keď sa to stalo a ľudia mali pokúpené first momenty, zaplatené zálohy a teraz oni volali a že čo ďalej. A najhoršie nevieš, čo ďalej. Najhoršie je, že ty nemáš odpoveď, pretože všetko tak tápa, kde si, že ja neviem, buď dostanete voucher a peniaze vám vrátime, už idú hoaxy po internete, že nikto nikomu nevráti a teraz vieš, vyvracaj to, keď nevieš, čo máš vyvrátiť. Áno, keď nevieš ani čo bude. Či sa bude cestovať, presne. Či sa nebude, čo si vláda vymyslí kvázi a tak ďalej, že to nadväzovalo. Úplne strašné a my sme boli mŕtve, my sme boli zavreté 2 roky. Wow. No. Ty kokšo. Čo si robila? Ja som to mala poriešené, ja som mala covidové dieťa. Materská to poistila. Hej, ale akože keby nie toto, tak ja neviem, ja sa asi Silvia strihala psy. Fakt, wow, super. To je pecka. No. Vieš, že našli ste si v podstate svoje veci. Dobre. Ktorá krajina by spôsobila najväčší kultúrny šok takému Oravcovi priemernému? Ja nechcem všetkých nejak akože vieš, generalizovať dobre, tak do jedného vreca, ale tak ja si myslím, že Oravci sú takí, že si vidím to aj na tých preferenciách, že čo tak často sa pýtajú, že čo bude v tom all inclusive a takto, hej, že či tam bude aj nejaký prémiový alkohol alebo takto.
A ja si myslím, že brutálny šok by mali napríklad v Omane cez Ramadán. Pokiaľ by sme im to my nepovedali, že čo ich tam čo čaká. Čo je ten Ramadán? Alebo teda opíš to, že keď Ramadán prídem do Omanu a rovno je tam ten Ramadán, čo nezažijem? My máme pôst kresťania, hej, a moslimovia majú Ramadán. To je vlastne taký 40-dňový proste taký pôst. Ale tvrdý asi pôst. Veľmi tvrdý. Oni počas, keď svieti slnko, keď je proste vidno, tak oni nesmú jesť, piť, fajčiť, ani mať žiadne radosti životné, proste nič. A teraz si zober, že oni môžu všetko až po západe slnka. A ty si tam v tej destinácii a on je hladný, smedný a ty tam proste ješ, piješ, lebo ty môžeš, lebo v hoteloch to je. Aha, ale v hoteloch to je. Hej? Áno, v hoteloch to je a tí proste zamestnanci tých hotelov, oni sú často ako, no ako by si sa tváril, keby si nejedol celý deň, hej. Takže oni sa musia chodiť si ešte na to pozerať, že ako my jeme. Ale sú také rôzne reštrikcie v tých hoteloch, také obmedzenia, že napríklad alkohol sa nalieva len od istej hodiny, od jednej. Napríklad v Omane to tak bolo, že od jednej bol bar otvorený, potom bol tam jeden bar, ktorý bol zahalený takými kobercami, vieš, vonku bar. Tajný bar. Ja sa tak pozerám, že akože prečo, že tie koberce tam však krásny výhľad na oceán a zrazu není. No Allah nevidí, Allah neboli, vieš, tak proste zakrieme jasné, a zakrieme a proste tam si myslím, že je taký šok, lebo často aj v recenziách, keď sa pozrieš na niektoré recenzie z týchto arabských krajín, tak väčšinou tam napíšu, že tam nebol alkohol, tam nebolo jedlo vtedy a vtedy. Ako jedlo je, aj alkohol je, všetko je pre klientov, len je to v obmedzenom režime. Hej? A pokiaľ ten klient pred tou dovolenkou nedostane takú informáciu a ide tam, tak napíše recenziu. Ako skoro vy viete, že ten Ramadán tam je? Však to si pozri do kalendára, to je každý rok sa to posúva, tak ako aj náš pôst. Čiže my dopredu vieme. Čiže oni v podstate približne v tých istých časových ako keby verziách, mesiacoch to majú. Áno, ale sa to posúva. Teraz to vychádza, posledné roky to vychádza práve na to obdobie našich jarných prázdnin. Vieš, že okolo toho februára, marca. Sú lacnejšie vtedy tie dovolenky, či nie? Nie, stále sú rovnako cenovo. Nie, lebo sú u nás jarné prázdniny, takže to na to tiež musíš pozerať, že kde sú tie jarné prázdniny, preto vtedy ponúkame radšej odlety z Poľska, kde nemajú jarné prázdniny, že tie ceny vieme nejako takto prispôsobiť. Ale napríklad Veľká noc je všeobecný celosvetový sviatok a voľno, takže vtedy tie ceny sú tiež navýšené. No ale počas toho Ramadánu, že by to bolo kvôli tomu, nemám pocit, že by to bolo lacnejšie. Nie. Aká najčastejšia veta zaznie v cestovke, keď niekto k vám príde? Dostanem zľavu. A deti zdarma nie sú? Áno. A koľko máte detí? 2. A koľko majú rokov? 19 a 17. Ale oni môžu spať s nami. Topka. Že my sa potlačíme. Ale dobre, ale treba byť poronlivý zase, že chápeš, že dobre. A ktoré destinácie Oravci milujú iba kvôli Instagramu? Že vyslovene prišli za tebou, že proste chcú na dobré fotky na Instagram. No, ale akože to máme, to je dobrá otázka, lebo často prídu, že chcú Santorini. Santorini? V Grécku, hej. A ja sa pýtam, že prečo? Že proste tam si môžeš skočiť z Kréty alebo počas nejakej plavby, hej, ale taká dovolenka týždňová, plážová na Santorini, tam sa to proste nedá, lebo tak tam máš malý ostrov, ale krásne fotky z Instagramu. Vieš, tam keď sa v tej kaldere natočíš, hej, viem. Už to ľudia jedna pláž taká ružová, červená, neviem, bordel, milión. Áno. Ale akože na Instagram toto a potom ešte rozmýšľam. Veľa tam asi žiadajú, však? Čo myslíš? Proste nevieš, dávajú chlapi, že? Jasné. No, to asi aj kvôli tomu. Ale tak to sú aj iné destinácie. Dobre, mne teraz napadla taká blbá otázka. Kto platí častejšie tú dovolenku, žena alebo chlap? Tak akože ja neviem, že vyberať chodia, poviem ti pravdu. Ženy určite. Často aj muži. Ja som z toho prekvapená, hej, že tie rodinné dovolenky často príde vyberať muž. Wow. Veľa sa nám to stáva. Ale hej, samozrejme ženy. Ale tak akože aj tie párové dovolenky, takéto presne ako vravíš, že idem zobrať frajerku niekde, alebo tak chodia chalani, hej, chodia muži. Ale všeobecne, tak je to tak pol na pol, nemáme to tak definované, že úplne. OK, keď už sme pri tých cenách a tak ďalej, akú najdrahšiu dovolenku ste kedy predali a koľko stála a kam išli? U nás je všetko top secret. Ja viem, ale nemusíme vraviť mená. No to by som asi nedovolila. Pre Boha, za čo máš to? Absolútne nie. Dobre, tak hýbme sa, že cena a kde? Boli to Maledivy.
A stálo to asi toľko, ako také dobré auto. Dobre, koľko stojí dobré auto? Lebo vieš, dobré auto stojí 100 000 aj 10 000, vieš. Dobre, jasné. Tak bolo to viac. Nad 10 000? Áno. Nad 20? Áno, ale iba kúsok. Ty kokšo. A čo mali v tom všetko a na ako dlho to bolo? Na týždeň. Na týždeň? Mm-hmm. A čo bolo v tom zlatý záchod? Nie, bolo to kvalitné. Čo znamená kvalitné? Ľudia si radi zaplatia za kvalitu. A my vieme, kam ich poslať za tou kvalitou. Nie, povedz mi viac. Bungalov nad vodou s tobogánom. Ešte vrav. Let s katárom. Aha, takéto. Ale biznisku už nepriplatili. Dobre, čo by mali biznisky, keby ju priplatili? No, aj by si tam vystrel kosti. Pospínkal by si. Pospínkal by si, hej. Ty kokšo, dobre, ale dobre, mali iba bungalov a bazén. All inclusive všetko, samozrejme. Dobre, a to toľko stojí? 23 000 alebo 23. No ja som to tak nad... No, trošku, hej. No. Hej, aj také dovolenky máme. Dobre. A keby si neletela Katarom, normálne by sme sa na to pozreli. Ja ťa tam viem, Dominik, poslať aj. Včera som dávala na Instagram 1999. All inclusive na Maledivách. Čo v tom bolo, mi povedz? Všetko. Čo je všetko? Všetko. Letenka, ubytko, transfer vnútroštátnym letom, potom hydroplánom, ubytovanie, all inclusive, manty, a je to potrebné? Čo? Že bolo by to pre mňa také potrebné, že aby som toľko peňazí vysoril v podstate na osobu dvaja asi, nie? Či celá rodina? Celá rodina. Dobre, záleží, aká veľká rodina. Zase nie taká úplne oravská. Takže 2 deti asi predpokladám. No, tak asi. Takže ty kokos, 5 000 na osobu, to je šupajak. Tak, máš, zaplatíš, chceš? Dáš. Wow. Nemáš, povieš, že nemáš, my nájdeme také, aby si išiel. Aby som išiel, aby mal dať pod kokosmi. No môžeš, ľudne, aj taký stanček. Bude to za 999. To je topka, že sa u vás dá takto, že variabilizovať v podstate. Príde klient, povie vám, a viete čo, že rozpočet vám asi taký, možno by som chcel toto a vy zohnáte, alebo snažíte sa zohnať to najlepšie za tú cenu. Presne, to je tá výhoda kupovať si dovolenku v cestovnej agentúre, nie, akože, lebo proste u nás nájdeš všetko. Dobre, OK, poďme teda ďalej. Najdlhší pobyt, ktorý ste kedy riešili? Vieš čo, to bolo asi Bali, Sri Lanka a boli tam na 22 dní. Uh-huh. Na 22 dní. A stalo to bargain, akože málo. Málo peniazy, hej? Wow, super. A napríklad najdivokejšia požiadavka klienta. Niečo úplne šialené. Čo prišli a povedal, že neviem, že tam chce mať tobogán, dobre, to je šialené. Tobogán rovno do oceánu. Čo? Ja neviem. To si neviem spomenúť, že dobre, čo to bolo také šialené. Vrátime sa, ak spomeniem si, ja si možno spomeniem počas rozhovoru. Tak sa ťa opýtam na ďalšiu, že napríklad najkrajší príbeh, ktorý sa spája s klientom, niečo napríklad dojemné, že neviem, požiadanie, otehotnenie, neviem čokoľvek, také ľudské. My tak akože nedostávame také úplne feedbacky takéto, ale často sa nám stane, že nám klienti napíšu, že o rok nepôjdeme na dovolenku, lebo viete, sa nám podarilo tam na dovolenke sa rozšíriť, hej. To je milé. To je také milé, potom veľa takých požiadaní o ruku, nám príde fotka, hej, že prekvapko bolo. Často aj hotel pripraví nejaké prekvapenie, o ktorom ani my nevieme dopredu. Stačí, že napíšeme napríklad, že to je honeymoon, len tak a proste dostanú mladí, ja neviem, nejakú večeru na pláži alebo niečo, potom sa nám poďakujú, že sme to vybavili, alebo proste, ale to je len také, vieš, že sa to sem tam stane. Mali sme aj svadbu, sme riešili v Ománe. Wow, povedz mi to viac. Svadba v Ománe. A ako sa rieši svadba v Ománe? No to bolo tak, že sme vlastne riešili to, že aby tam bol nejaký oddávajúci taký symbolický, aby mu robili vlastne ten ceremoniál na pláži a ja som tam bola predtým na dovolenke, takže počas tej mojej dovolenky som to tam trošku poriešila s manažérom a potom vlastne oni prileteli tam na Veľkú noc a mali krásnu svadbu na pláži. Wow. Takú len akože obrad, hej, taký symbolický. Ale to asi mali iba oni dvaja, že nemali to, že... Áno, a vlastne delegát cestovky robil oddávajúceho, animátorky fotili a bolo to fajn. Wow, taká fejková svadba trošku. Ale však o to šlo, malo to byť také. Ale aj tak veľmi, veľmi pekné a zaujímavé. Dobre, musela si niekedy riešiť aj krízovú situáciu, napríklad zrušený let, stratený kufor, zabudnutý pás. Ako sa rieši zabudnutý pás? Zabudnutý pás, no to bolo, hej, v Lani to bolo viackrát, teda túto sezónu.
a volala mi klientka, hej, že zabudla pás doma v kopírke, lebo si ho chcela okopírovať. No tak akože ducha prítomná pani, čiže vedela, čo má robiť, že jednoducho už to nestihne otočiť domov, tak celú rodinu poslala a ona zostala doma a s tým, že sme jej vyriešili letenku na druhý deň. Ale je to drahé, keď sa to potom takto rieši? Záleží od toho, kedy to je, vieš, že toto bolo ešte našťastie nie úplne v sezóne, ale aj tak sa nám nepodarilo zohnať letenku z toho letiska, kde leteli, takže musela ísť z iného, ale vieme to vyriešiť proste, aj keď ti zazvoní telefon v sobotu o 12:00, idem, riešim Giska Uňová proste od rána do večera. Taký proklientský servis je dôležitý v rámci tohto. Áno. A mali sme ešte... Kufre asi štandardne. Kufre, hej, ľudia sú väčšinou takí, že ako to nám už nedávajú vedieť, ale to sa snažíme robiť už keď od nás odchádzaš, tak dostaneš taký obal a tam je napísané takých tých 10 vecí, na čo nemáš zabudnúť. A medzi tým je aj to, že keď sa ti poškodí batožina, že si to máš vyriešiť na letisku, kde si vlastne priletel a zistil, že máš tú batožinu poškodenú, môžeš si pýtať papier a potom si to riešiť s poisťovňou, ak máš nejaký veľmi drahý kufor. Ale strátená, zabudnutá batožina taká, že neprišla, tak to sme tiež mali už veľakrát. Ale to tiež sa stane, vieš, klienti si to už riešia tam na mieste ako s delegátom, prípadne si to už vedia poriešiť aj sami, ale dajú nám vedieť. A mali sme hocičo, akože aj to, že zabudli odletieť napríklad. A to ako sa ti stane? To sa ti tak stane. Že si kúpiš svadobnú cestu a proste, vieš, ono to je tak v tej sezóne, že ako ja si pamätám ľudí, hej, aj všetky tieto veci, ale nepamätám si, že ktorý deň kto má kedy kam letieť. Ako to už sa ti tak nakopí, že proste nevieš. A ten klient mi volal do obeda a volal mi, že o parkovanie niečo chcel vedieť, o parkovaní. A ja v robote, chápeš, dvignem telefón, vravím, že dobre, že veď hej, toľko to stojí, že áno, môže to toľko stať. Dobre, tak ja si to v tej Viedni zaparkujem. Dobre, padla, hej, prišla som z roboty domov, proste riešim si veci a zrazu 9 hodín večera on mi volá. Akože vidím, že mi volá. Zdvihnem telefón a nič, šum, proste ticho. Tak rozmýšľam, nemal on už akože byť niekde v lietadle? Že tak som si otvorila tie jeho pokyny, hej, k odletu, čo dostal. Však ale on mal letieť 11:30, on mi dneska volal akože 13:30 ohľadom parkovania. Kde on je? Však teraz mal byť niekde na prestupe. Tak ma nič iné nenapadlo, len som mu napísala správu, že dobrý večer, že akože vy ste neodleteli? A on mi napísal, že nie, my sme na večeri v Bratislave. A ja som si teraz uvedomil, že my sme mali odletieť dnes. Takže... Čo teraz? No. A to nebola destinácia, že Turecko. Chápeš, to bola destinácia s prestupom. To už nadviazať na všetky to boli lety a všetky lety veci. S Etihadom, s prestupom v Abu Dhabi. No tak teraz čo? Tak tým, že som mu ja večer zavolala, tak sa nám ešte do polnoci podarilo kúpiť novú letenku na Maledivy. A došli tam vlastne iba o jeden deň prišli. Ale on keby prišiel na druhý deň na letisko, s tým, že má check-in urobený na deň predtým. Koľko sa to dokáže takto predražiť? 1000? Viac. Viac? Hej, akože vieš, lebo to sú letenky na poslednú chvíľu. Tie sú najdrahšie, no. Tie sú najdrahšie. No a potom ešte počas pobytu zistili, že vlastne v rámci toho balíčka, ono to je tak, keď máš tie letecké spoločnosti veľké, keď ty neprídeš na ten let prvý, tak oni ti automaticky stornujú aj ten druhý domov. A to zistili až deň predtým. Čiže posledný deň na dovolenke riešil len to, ako sa dostanú domov. A aby to nestalo zas... Áno, to bola že svadobná cesta, ale zlý sen. Pre všetkých, no. Wow, a to si neviem teba predstaviť, keď ti oni volajú a že potrebujeme to vyriešiť a tak ďalej. A ty, že z opačného sveta, strany v podstate, že dobre. Tak je to taká robota, vieš, že ideš do toho s tým, že si tam od rána do večera telom aj dušou. Dobre. Poďme na nejakú ďalšiu otázku, že dali ste napríklad klientovi niekedy odporúčanie typu, že tam radšej nechoďte? Často. To akože u nás, my hovoríme pravdu, vieš, my vždycky, nebudem o sloníkovi pekne rozprávať, lebo ho chcem predať, ale fakt, keď prídu klienti s požiadavkou na nejakú destináciu alebo na nejaký hotel, že konkrétne sused tam bol a bol spokojný, vieš, a proste príde, že on chce ten hotel a my vieme, že ten hotel není dobrý. A tak normálne mu povieme, že nie, že tuto radšej nechoďte, lebo tu sme mali nespokojných klientov, alebo proste má to zlé recenzie, alebo je to na nič. Dobre, OK.
Poďme teraz na nejaký marketing alebo teda podnikanie zákulisie, môžeme tam rozobrať aj tú, podľa mňa, infocestu. Kľudne. Že to sa hodí v tejto téme akože najviac, že ako to funguje. Čo vám najviac funguje v marketingu na Orave, alebo teda ako využívate vy ten marketing? Nám najviac funguje osobné odporúčanie. Jednoznačne, akože fakt ja som nad tým rozmýšľala naozaj predtým, ako som tu išla, že čo je vlastne to, prečo sa tí ľudia ku nám vracajú, ale máme pocit, že je to vlastne, že niekto bol s našimi službami spokojný a povedal to niekomu a počúvaj, tam boli celkom milé na mňa, že choď ku ním, oni sú v pohode, nehryzú, takže asi toto. To je asi taký najväčší marketingový nástroj. A plus vlastne to, že my stále sa snažíme cestovať na tie infocesty a vlastne dávať ľuďom také trefné informácie z tých hotelov. A vždy nič nezaznie lepšie pri tom predaji, keď často sa nás pýtajú, a boli ste tam? Hej, všade som bola. A keď som nebola, tam sa ešte chystám, vieš. Ale naozaj, akože naozaj, že chodíte často na tie infocesty, že dajme tomu za rok, koľko infociest absolvujete? Podľa mňa nechodíš ty na každú jednu. Nie, ale ja mám limity. Ja mám limity. Zase vieš, ja chcem ísť aj na súkromnú dovolenku a keď ja som na infoceste, môj muž sa musí starať o deti, takže vieš, on si vtedy musí zobrať dovolenku a tak. Takže ja som limitovaná, ale tak to vychádza, keď som sa nad tým zamýšľala, tak tento rok sme boli, dokopy my sme 4 a navštívili sme 12 destinácií. Fajn. 13. Najčastejšie chodíte do akých krajín, alebo teda je to úplne, že sa to strieda, či západ, východ, alebo proste v rámci celého? To, čo sa organizuje, to, čo pre nás tí naši partneri organizujú, my sa vždy hlásime, pokiaľ je to vec, ktorú chceme vidieť, alebo aj vraciame sa do tých destinácií. Čiže napríklad vám nejaký partner zavolá, že počúvajte, ma organizujeme takúto infocestu, že môžete sa pripojiť. Hej, môžete sa pripojiť, ale musíš byť úspešný predajca toho partnera, aby ťa tam zobral. Jasné, má to háčik. Má to háčik, samozrejme. Dobre, oni vám to potom celé platia, alebo ako to funguje? Nie, platíme si to my. Je to naša investícia do toho podnikania. Ja som si myslel, že tí partneri vám to v podstate... Nie, my môžeme byť radi, že nás tam pozvú, chápeš? Že, akože není to cena pobytu ako klienta, ale akože platíme si to my, je to čiastka nejaká, proste každý raz to musíme zaplatiť. Hej. A odtiaľ robíte napríklad nejakým spôsobom asi nejaké videjká, ktoré potom pridávate alebo niekde? Snažíme sa urobiť si vlastný hlavne dojem, lebo väčšinou sa s tými klientmi rozprávame, telefonujeme a takto, takže musíš mať nejaký dojem z tej krajiny a samozrejme... A máš hneď odpoveď na tú otázku v podstate, že áno, bola som tam. Aha, hej, bola som tam, no ale nie všade som bola. Takže tak. A vlastne z tej infocesty si nosíme hlavne ten reálny pocit z tej destinácie a z toho hotela. Lebo je rozdiel, keď počas infocesty bývame napríklad v jednom hoteli alebo v dvoch, ale navštívime ich aj 40. Ako dlho trvá taká priemerná infocesta? Od 3 nocí do 7 nocí. Ty kokšo, za 7 dní, alebo teda tých nocí musíš riadne veľa stihnúť. To si pamätám, keď som bola v Tunísku, to bola moja druhá infocesta a my sme tam prešli asi 50 hotelov. A pamätáš si všetky? Ale čo si? Akože ja to normálne aj babám hovorím, že to, lebo teraz máme takú novú Evku našu a ona, že ako si to mám akože všetko pamätať? Ja viem, ty si vôbec nemusíš pamätať všetko. Ty si zapamätaj to, čo na teba urobilo najväčší dojem. A proste vždy top 3, top 4, top 4, ja si tiež nikdy nepamätám všetko, ale fotky mám zovšadiaľ samozrejme. No jasné, hej. Aby si mala čo pridávať na Insta. Ale aj to, ale aby som si aj vedela spomenúť potom, vieš, že áno, to bolo toto, to bolo toto. A väčšinou sú to hotely už teraz pre mňa také, ktoré poznám z ponuky. A zameriavam sa väčšinou na to, že či sa tam neurobila nejaká rekonštrukcia, alebo niečo tam nepribudlo, nejaký tobogán a tak. Alebo nejaká reštaurácia, či niečo zrekonštruovali, aby som mala stále nejaký ten obraz o tom hoteli. A druhá vec, aj vlastne všímame si novinky, ktoré pribúdajú, hej, že vždycky nám predstavia nejakú novinku, napríklad postaví sa nejaký nový hotel, ideme sa tam pozrieť, niekedy máš ešte príľbu na hlave a oni ho za 4 dní otvoria. Wow, normálne si už chodila s príľbou na hlave hotely. Aha, bola som v Maroku aj v Turecku a to som neverila, že ten hotel otvoria, lebo fakt, my sme tam prišli na infocestu, dostali sme príľby, my sme tam prekračovali proste ešte zabalené stoličky, všetko a vyviezli nás asi na nejaké 9., 10., 11. poschodie, už si nepamätám úplne na vrchu a tam mali takú proste prezentačnú izbu, že ako tie izby budú vyzerať. A my sme si to akože napotili.
No taká prezentačná, vieš, ako keď máš showroom, že ideš stavať apartmány a tu máš showroom. A predajte mi to. No tak my sme sa boli pozrieť, že ako to bude vyzerať. A keď sme odtiaľ odchádzali, ja vrem, to bol máj, vrem, kedy to otvárajú? Že za 2 týždne. Vrem, prosím, akože za 2 týždne, ty vole, to by na Slovensku tak za, vieš, tak 3/4 roka ešte bolo treba. Oni to otvorili. Wow. Normálne to otvorili, ten hotel funguje, dodnes je skvelý, úžasný, perfektný. Dobre, a k tým infocestám ešte napríklad, že dobre, k týmu povieš tomu klientovi, videla som sa, že on sa pýta viacej ešte k tomu? Áno, alebo alebo ja mu rozprávam, lebo ja veľa rozprávam, vieš, ho nepustím k slovu. Ale nie, hej, pýta sa na detaily. No a keď ste tam boli, a čo tam bolo? Napríklad maminky sa často pýtajú na to, že či tam boli hranolky a cestovidy, lebo vieš, to je tá detská dieta na all inclusive. Wow. Prehýbajú sa tam stoly, ale detsko bude jesť iba pizzu a hranolky. Takže, hej, štandardné. Hej, no ale tak samozrejme pýtajú sa na... A čo sú ešte aké otázky, že čo tak preferujú, alebo teda chcú? No, ako myslíš v rámci stravovania, alebo... V rámci, že daj napríklad top 3 veci, ktoré chcú. Často sa teraz pýtajú na rôzne tie alergie, hej, že či tam budú mať nejakú bezlepkovú, bezlaktózovú, bez ničoho stravu, hej. Čistú vodu majú. Hej. Potom vlastne, no už také veci ako klimatizácia, Wi-Fi a to už je štandard, to už nič, to už sa nepýtajú. Ale vieš, my to možno berieme ako taký štandard. Hej, ale ono to už tak aj pomerne je ten štandard. A čo sa ešte pýtajú? Často sa pýtajú na to, že či je to reálne toľko od pláže, ako je to napísané, vieš, lebo to často sa skresľuje. Poznáš to, že posledný bod za bráničkou a prvé zrnko piesku je 450 metrov, ale to, že záhrada má... Vy to viete takto nejako odkontrolovať? No keď tam ideš, tak to vidíš. No keď tam ideš, hej, ale keď tam nejdeš, tak to asi neponúkaš moc. Tak my sa snažíme ponúkať to, čo poznáme. Alebo čo nám niekto povie, že je dobré, hej, že my si aj zavoláme medzi sebou, že aj s konkurenciou, alebo takto vie, že s kamošmi, čo majú inde agentúry, že nevyšlo nám ísť na infocestu niekam, tak my si akože kľudne zavoláme, že čauko, bol si tam teraz, ako to tam naozaj vyzerá, oplatí sa to predať, čo by si tam, akože fakt my sa aj medzi sebou kamošíme, my sa nehryzieme. Spomínala si mi, že vy ste v podstate agentúra. Áno. Nie ste kancelária. A to je že to je veľký rozdiel. Obrovský rozdiel. Vysvetlí mi viac. Môj syn to tak raz v škôlke dobre povedal. Spýtali sa ho, že a čo robí tvoja maminka? No ona predáva cestovky. A mi to povedal a vrem, veď ty si vlastne povedal pravdu. Lebo my sme cestovná agentúra a cestovná agentúra je to, že ona netvorí tie služby cestovného ruchu, ale ona ich predáva pre cestovné kancelárie, ktoré ich skladajú do balíčkov. Čiže ty vieš vybrať v podstate ten najlepší balíček, ktorý je možný pre tvojho klienta šitý na mieru, takzvané. On není šitý na mieru, on je ušitý. Chápeš? Je ich veľa. Áno, ale svojím spôsobom ty vybereš z toho množstva, ktorého máš, napríklad z 10 balíčkov, podľa jeho požiadavek ten najlepší, ktorý je ušitý na ňo. Lebo keď by si prišiel do cestovnej kancelárie, akože že cestovné kancelárie majú svoje pobočky, ktoré vlastne majú tam svojich zamestnancov a oni predávajú prioritne produkt, ktorý oni vytvoria. Čiže to rozmedzie tých destinácií je oklieštené na destinácie, ktoré oni majú v ponuke, potom aj tie hotely a termíny a všetko je len to, čo majú oni. Robiť všeho, ale všudy, keďže všetko. My máme všetkých Satur, Hydrotour, Carthago, Fischer, poľské cestovky, nemecké cestovky, tak my proste vieme predať... Byť viac flexibilnejší. Úplne flexibilný. To máš ako to, že super poistenie, ideš si poistiť auto a teraz ti to tam vypočíta, že kde to je najvýhodnejšie, tak tam to nepočíta chat ani... Ale tvoja hlava. Moja hlava. Tak vieš, lebo ono tam asi robia aj to, že máš jednak veľa skúseností, máš jednak, vidíš tie hotely, kde fungujú, kde ako čo fungujú, ako ďaleko sú od tej pláže. Hej. A na konci dňa vieš ty asi najlepšie zhodnotiť, čo ten zákazník bude potrebovať. Presne, najdôležitejšie je ho počúvať, vieš, že on keď príde, tak my sa strašne veľa pýtame, ono to takedy vyzerá tak, ako keby sme ho chceli vyspovedať, ale ono to má svoje opodstatnenie. Áno, je to dôležité, aby sa cítil dobre. Ja sa takedy pýtam až také veci, že kde ste boli, vieš, a posledný krát na dovolenke a podobne, lebo už sa nám stalo, že nás klient presviečal o tom, že on chodil iba do Chorvátska, vieš, že proste nič, to je naša prvá dovolenka, to proste, my sme ešte nikde tak poriadne neboli, ale že už by sme chceli ísť aj tak letecky. No, a my chceme tých ľudí naučiť cestovať. Hej, to je tiež naša taká devíza, že proste aj keď príde tá rodina, že si myslí, že ten rozpočet není na tú leteckú dovolenku, tak my sa ich snažíme presvedčiť, že je. Že proste aj vy môžete odletieť, aj vy ako matka nemusíte váriť v tom Chorvátsku, že proste vás tam niekto obslúži, že to je akože
nie je to až také drahé, že zmestíme sa, lebo v tom Chorvátsku, vieš, predtým som sa nepýtala, koľko za to Chorvátsko platili a to bola chyba. Lebo tuto, presne v tomto prípade to bolo tak, že my sme proste, že Chorvátsko je, no tak sme im predali Turecko a Turecko také, že pani mala rozpočet, hej, že a potom vlastne vysvetlo z toho, že v tom Turecku nebola spokojná, lebo manžel povedal, že to je ako na ubytovni, pritom akože sa mi to nezdalo, že byť také zlé, vieš, alebo čo. A potom sme zistili, že oni vlastne časom už prišli, hej, pokecali sme a tak, opísali reklamáciu. Fakt dostali zlú izbu, akože celé to bolo také komplikované. Ale potom sme si tak zhovorili o tom Chorvátsku, vieš, no tak akože oni si tam každý rok vilu s bazénom objednávali. Vieš, no. No tak ale to ti nikto nepovie. Tak teraz ako, vieš, príde človek, ja ťa nepoznám, ja neviem, že máš vonku BMWčko. Aký máš štandard v podstate. Ja sa nejdem pred klienec pozrieť, na čom si prišiel, ale ty prídeš sa spýtať, že a nemohol by som ísť 3 deťmi za 2500. A pritom 5 pokrčíš v Chorvátsku len taký fúkot predtým. Hej, Takže to sú také detaily, na ktorých záleží veľmi, aby na konci dňa ten zákazník bol spokojný. Čiže čím viac ti povie, tým lepšie preňho v podstate na konci dňa. Áno. Vypytujeme sa do detailov. Ale nechávate si to u seba. Samozrejme, to je u nás ako keď ješ na spoveď. To ešte farár viacej vykecá ako my. A ja si myslím. Od nás sa nedostane ani len to, že Dominik Diko je na dovolenke, že vôbec je. Neviete, kde je Domino? Nevieme. Nevieme, ani s kým? Fakt, na tom si dávame ale sakra záležať, že aby od nás neušla ani muk. Proste vôbec. A ako dokážete vy konkurovať v podstate nejakou svojej konkurencii? Tak ako myslíš, že... Ja neviem, možno asi jedine tým prístupom ku klientom, ale teraz tu nejdem dávať nejaké know-how konkurencii, že čo robíme. Chcel som sa aj opýtať otázku, že čo by si poradila svojej konkurencii, ale asi nie. Nie, vieš čo, možno by som robila takú osvetu v tom, že treba tých klientov, netreba ich klamať, že to my organizujeme, alebo že my sme to poskladali, že proste za tým všetkým stojí tá cestovná kancelária, alebo sú aj takí, ktorí sa tvária, že to oni, akože, vieš, že to ja som poskladal, to ja som vám spravil a toto. Nie, ja každému poviem, že my sme partnerom, dajme tomu Saturu, Hydrotúru a že proste zastrešujeme len predaj pre nich a vyberáme z množstva produktov, tých balíčkov a proste, že za tým všetkým stojí tá cestovná kancelária. Ako ja si myslím, že na konci dňa je to pre toho zákazníka lepšie takto, áno. Lebo proste mu dodáš naozaj... dôveru takej veľkej značky, ktorá za ním stojí, ktorá je poistená voči insolventnosti, že keď skrachuje, proste, že to máš celé poistené a proste, že sa mu nič nemôže stať, že tie cestovky majú svojich delegátov, ktorí sa tam o neho postarajú, že... Lebo často sa stretím s otázkou, že a vy tam budete? No, inak toto som sa chcel tiež opýtať, že ako to funguje, že napríklad... A ktorá z vás tam bude? Delegáti sú... A my všetky ruka hore, že ja. Že v podstate tam sú asi delegáti, ktorí rozumejú častokrát slovensky alebo česky. To sú slovenskí ľudia, normálne zamestnanci cestovných kancelárií. Aj môžeš ty ísť robiť delegáciu, nechceš? Alebo animátor, aby si ste dobrého robil. A nie, na to sú tu iní ľudia. Čučua. Ale tak by sme si šli a s deťmi ťapkali. Áno. Nie, ďakujem, mám tu kopec roboty. Dobre, keby si mala spraviť reklamný slogan. Kde? Tu. Dajme tomu pre Oravcov, alebo pre nás, ľudí, pre nás, že ktorí žijeme tuto v okolí, že a mala by si začať. Ty len doplň, prosím ťa. Rozumne. Choďte konečne na dovolenku, lebo doplň. Je to jediná vec, ktorú keď si kúpite, tak vás spraví bohatším. Wow, to je topka. Ale to je stará myšlienka, to nepoznáš? No, ty kde si žil? Tak vieš, roky vám pribúdajú, takže... Presne. Dobre, ako veľmi pekné doplnenie. Čo je najväčší mýtus vlastne o cestovkách alebo agentúrach, už ako si to dáš, je na tebe, ktorý sa nikdy nepodarí vyvrátiť? Čo si to myslíš? Čo je najväčšie také tabu? Že prečo si napríklad nejdem do cestovky, lebo... Lebo si myslíš, že to je drahšie. Ako keď si to naskladaš sám. To sa asi nikdy nepodarí. Ja nehovorím, že je to vždy pravda, hej? Nehovorím. Ale sú veci, ktoré a ja často sa snažím si to naskladať sama a vždy na konci dňa prídem na to, že ten balíček má byť lacnejšie. Ktorý je už našitý, ušitý v podstate na mieru, len ty vyberieš z tej správnej ako keby spoločnosti, ktorý tebe vyhovuje. Áno, presne tak.
Topka. Myslím si, že to je podľa mňa budúcnosť a že ste akože veľmi dobre v tomto tak zorientovaní. Dobre, dám ti takú mini rubriku, už sa blížime pomaly k záveru, takže rýchle nejaké také výberovky, že na teba, hej? Že hotel alebo apartman? Hotel. All inclusive alebo dobrodružstvo? Dobrodružstvo. Mesto alebo pláž? Pláž. Let s prestupom alebo radšej drahší bez prestupu? S prestupom. Dovolenka s rodinou alebo sama? S rodinou. Super, paráda. Prečo hotel a nie apartman? Lebo tak na apartmane hrozí, že by som musela variť. Že by to hneď využili domáci... Ale tak dobre, keby som tam mala len prespať a boli by tam dobré reštaurácie okolo, tak nemám problém ani s apartmánom. Ja aj v stane sa vyspím, ja som není náročná. Dobre, a teraz prečo dobrodružstvo a nie all inclusive? No práve preto to, že ochutnať aj tú krajinu nielen v tej hotelovej reštaurácii, ale ísť aj do tej taverny v tom Grécku, ísť si proste ochutnať niečo, čo uvarili miestni a pre lokálnych náročných ľudí. OK. Myslím si, že na ostatné otázky sme už v tomto v rámci podcastu už zodpovedali, že detaily toho. Poďme na teda nejaký záver. Ktoré destinácie odporúčaš ty pre rok 2026, ktorý ide? 2026 na leto odporúčam podľa mňa už 3. rok tu je trend Severný Egypt, Marsa Matruh. Je to hlavne pre ľudí, ktorí chcú vidieť vodu ako pri Karibiku, teda ako v Karibiku, ale nechce sa im tak dlho letieť, pretože naozaj to pobrežie Severnej Afriky prináša nám takú exotickú farbu mora a piesku. Ja to volám, že to je hladká múka z okenov a vôbec tam nemusíš pridávať modru. Takže je to fakt krásna oblasť a už je to trend vlastne na leto, už 3. rok to bude. Čiže toto. No a potom čo? Čo je ešte ďalšie také, že napríklad trendové, že možno také, že čo budeš odporúčať ty, alebo čo už odporúčate, asi pravdepodobne predávate tieto dovolenky. Hej, už predávame aj leto. To je teraz výhodné kupovať, lebo chystá sa, že že je toho menej v predaji, takže je fajn, keď rodiny s deťmi sa vyriešia teraz. Čiže v podstate rodina s deťmi je najideálnejšie, keď už príde k vám, ako keby teraz urobí si vianočný darček. No to je úplne najlepší vianočný darček, ale my často aj to by mala byť taká osveta, že prečo to robiť, lebo predstav si hotel, taký turecký hotel a akú veľkosť izby podľa teba je najčastejšia veľkosť izby? No 2, nie? Že akože dvojlôžková izba. A potom sú suity, potom tie rodinné izby, apartmány a tak, ale tých je v tom hoteli, ja neviem, 10%, ani to nie. Ale ten hotel nepredávajú len cestovky na Slovensku, ten hotel predáva celý svet. A teraz ty, keď si taká pravá, zdravá oravská rodina a máš 3 deti minimálne 3, tak už máš problém, lebo ty sa do dvojložkovej s 2 prístelkami nezmestíš, ty už potrebuješ rodinnú izbu. A kedy sa tie rodinné izby vypredajú? V zime, lebo v lete už proste budú vybukované. Nám, keď príde rodina s 3 deťmi v lete, tak máme často problém. Naozaj veľký problém. Takže čo? Kupujte teraz. A hlavne si to vieš posplácať, vieš, že to tú rodinu tak neboli. Lebo často si povedia, že dovolenka ako vianočný darček, že pre Boha, že nejdeme teraz vysoliť 5,000 a neviem čo. Ale však platia len smiešnú zálohu teraz, vieš. Teraz sa platí záloha, zvyšok do polky niekedy v apríli a potom 20 dní pred odletom doplatíš zvyšok, veď to dovtedy nahádžeš do prasátka. Cez Vianoce pozberáš darčeky. A potom ešte príde oblievačka, stihneš za No, presne, tomu ver. Kam by si teraz išla, keby si mala zbalenú tašku za 5 minút? Dneska som chcela strašne niekomu predať Oman Muscat, lebo brutálna cena bola, hej, že hovorím, minulý týždeň sa to stalo tiež, pred 2 týždňami, to bolo tak, že to stalo 1000 na osobu a bežne to stojí aj 1800, hej, keď sú sviatky a tak. A moju rodinu by to vyšlo fakt, že smiešné peniaze a som volala mužovi, že počuj, neideme. A teda písala som mu a veď už sme tento rok boli aj v Omane, ale vravím, že čakala som nejakú odpoveď, že čo ti šíbe, alebo že si normálna, že nemáme dovolenku, že on už nemá. Ale on mi napísal, že a nechcela si dorobiť tú záhradu? Proste ma úplne odbil. A sme doma. Dobre, čiže keby si do Omanu by si šla za 5 minút. No napríklad dneska, ale tak keby prišla nejaká iná akcia, ja by som šla všade, kde sa to oplatí. Akože tak rýchlo, že
že je to dobrá... A kedy si to spravila takto? Zbaliť sa takto zo dňa na deň. Hej, tedy ten Egypt za tých 300 eur. Zbalila, utekala. Áno. Kde vás ľudia nájdu? Klinci, na 2. poschodí. Klinci je to tak trošku inak. Tam je 2. poschodie, keď vidíš raz po schodoch, takže aby sa náhodou nestratili. Takže 2. poschodie, ale po schodoch vidíte len raz. A sme pri detskom kutiku a oproti Fun Parfumerii hľaď vedľa je Milené a tak. A vedia si napríklad nejakú vašu ponuku nájsť na webe, alebo všetko musia prísť osobne? Áno, máme web, ktorý je strašne v zlom stave, ale už sľubujem, že sa mu venujeme. Ale sme na sociálnych sieťach, sme na Instagrame, na Facebooku, komunikujeme deň, noc. Takže nech vás sledujú na dobracestovka.sk? No, alebo na Facebooku Dobrá cestovka, alebo na Instagrame Dobrá cestovka. A tam sú aj, dávate nejaké tipy pravdepodobne. Samozrejme. Keď je nejaká akcia, väčšinou to je v storke a keď chceme niečo tak viacej odprezentovať, tak normálne v príspevkoch. A keby si mala dať odkaz tu našim ľuďom na Orave a všetkým, ktorí cestovanie odkladajú, čo by si im povedala? Že nech neodkladajú. Že proste treba cestovať. Treba cestovať, lebo cestovanie nám otvára obzory a rúca predsudky. Tak si myslím, že treba cestovať. A hlavne zážitky, kým sme tu. Lebo tie si jediné dokážeme zobrať so sebou. A to sú jediné spomienky, ktoré po nás zostanú. Presne. U tých druhých. Presne. A učte cestovať aj deti. Stanú sa samostatnejšími. Tomu ver. Dobre, chceš ešte ty niečo povedať, čo sme zabudli? Ja neviem, ty si toľko toho povedal, že ja už sa nepamätám, čo si hovoril. Ty si toľko toho povedala. Ja viem, ja mám problém. Ale super, ja som riadne rád. Takže toto bol ďalší diel podcastu, kde prinášame príbehy ľudí, čo posúvajú Oravu ďalej. Ďakujem, že si bola mojím hosťom. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem aj ja.